nás prišli Cigánski diabli. Presne tak, áno. A keď som to ja povedala, prečo mi to neuznal? Neviem, no lebo si nebola na rade. Ja ty si mi to neuznal, lebo som nebola na rade? Čo? Však ja som povedal, že to Cigánski diabli. Ja, ale nepýtala si sa, nebola si v poradí, ale tak to áno. Dneska ale je taký večer. Už mi tak odlahlo, lebo som to počul niekoľkokrát, dokonca keď sa Marian pýtal na etnický folklór, tak mi bolo úplne jasné, že budete absolútne a ja som si bol v tom istý, že už u nás boli. Ale dneska sú ako zbor. Dneska bola ako zbor. A to bola Silvia s Ernestom. Ernest, aj ty si bol, he? Nie, iba Silvia. Iba Silvia? Aha, tak. Áno, áno. A keď ste sa pýtali na ženy, tak nie len Silvika, ale Vanesku ste prečo nezobrali? No. Dneska nemala čas. A takže aj ona je už veľmi významnou súčasťou Cigánskych diablov. Sú tu v kompletnom zložení. Už sa to celé štartuje zase, už sa nanovo. Už nie ste iba záhradníci. No, už chvála Bohu, už mesiac nie. Ale je to, o to viac si to teraz užívame. Čo ste robili cez tú koronu celý čas? Skúšali. Aj skúšali sme, keď sa dalo. Aj sme mali depky, aj sme... Bolo to také emočne silné. Naozaj sa dalo dobre tvoriť? Tak my sme akože boli potešení, keď sme sa stretli, keď sme mohli. Aha. Že konečne si zahrajeme spolu, lebo však sám doma to nikoho nebaví. Ale potom sme si uvedomili, že však na čo skúšam, komu? Však toto všetko sa zatvára v kuse. A nevedeli sme, kedy to už konečne skončí. Ale teraz máš úsmev na tvári, takže je dobre. Máte naskúšané pravdepodobne? Máme, máme. Už teraz viem, že sa pokojne môžem pýtať na turné, ktoré vás čaká. Áno, takže my sme veľmi mladí, lebo máme 15. výročie, takže my sme všetci 15-roční, takže my celý rok budeme oslavovať a začína naše turné a v Bratislave začíname. Áno, to za to môže korona. Dostaneme občiansky. Tak kedy to vypukne? Toto? V júni to vypukne o pár dní, takže začíname v Bratislave a potom môžu sledovať ľudia, že kde ďalej. A ideme po celom Slovensku, alebo to áno, budú aj začneme, Čechy? Ne, len zatiaľ na Slovensku a potom uvidíme, čo nám to doniesie. Či budeme môcť a určite navštívime aj iné krajiny. Lebo vy ste mimoriadne známi aj v zahraničí. Tam vystupujete ako Devil z Gypsy, alebo ako Cigánsky diabli. A tam vás takisto evidujú, vedia, kto ste. Niekde áno, niekde nie. Samozrejme, že práve preto sme si dali ten názov, aby aj tak, kde nás nepoznajú, aby proste ten názov nejak evokoval to, že čo asi budeme asi hrať. Keď prídete do zahraničia, alebo mali ste toho naozaj dosť, tak ľudia boli prekvapení, že aká dobrá kapela, ako dobre to funguje, ako melodicky to všetko hrá. Chvála Bohu, áno. A vždy sú veľmi prekvapení, napríklad v krajinách, kde nepoznajú cymbal, tak to si vždy počkajú po koncerte a prídu a si musia aspoň dotknúť a pozerajú, že po čom ten Ernest stále búchal tak rýchlo. Najlepší boli v Číne, tam aj Ernest učil a tam boli strašne šikovné tie deti. A hovorím, však ty sem, poď učiť toho žiako, budeš tlmače, no? Ja, musím povedať, že keď sme, lebo vlastne sme robili aj kurzy v Číne, oni majú taký iný cymbal. Ja musím povedať, že takých talentovaných žiakov som ešte ani nemal. A oni si mysleli, že stačí iba búchať, že to vydáva tón a to už je celá oni hra. Oni v momente reagovali, čo som im ukázal a veľmi, veľmi sú nadaní. Ja si to predstavím teraz, že to by šlo, ty by si ich učil cymbal, oni teba sumo. A to by ste si tak vymenili. No ja musím povedať, že keď prídem do také krajiny, to je Japonsko, do Japonska, áno, to je Japonsko, tak všetci ma obskakujú a všetci si ma hladkajú. Takže má to svoje výhody. Sumo zápasníci, vážení ľudia. Pozri, ako dobre ešte k tomu aj hrá na cymbale. My sme mu závideli v tej Číne, lebo hovorím, teba aj tu poznajú nás. Normálne prišla jeho, tak tu začali hladkať, fotili sa s tým, hovorím, tak to je vážne. No, počúvajte, tak začíname v Bratislave. Koľko zastávok budete absolvovať? Teraz sme dali len 4 zastávky a potom samozrejme v septembri začneme celé Slovensko. Potom sa uvidí. Nové veci, či aj staršie veci? Všetko, čo bude tam prierez všetkého, úplne čo sme za tých 15 rokov vytvorili. A ja by som ešte rád spomenul takú úplne novú vec, čo práve robíme. A to vznik takej hudobno-tanečnej férie, úžasný titul Cigáni idú do neba. Čo sme vlastne vytvorili s Jankom Ďurovčíkom a s Slovenským divadlom tanca. Takže máme po premiére a ľudia si to budú môcť vychutnať, ja si myslím, každý mesiac. Ale aby sme nerozprávali iba toľko o vašej hudbe, tak ako podľa mňa narozprávali sme dosť.
za vás hrajú hudobné nástroje a samozrejme tá hudobná produkcia, tak môžeme sa tešiť? Jasné. Jasné. Budeme. Cigánsky diabli úplne na záver dnešného inkognita. A kým zahrajú, tak ja hádam poviem, že ďakujeme za pozornosť a želáme vám všetkým krásny večer.